momentálne sme v Trnave a vždy som cestoval a vždy som sa tej Trnave nejako nevenoval, nefotil som to. A potom keď dojde na to, že niekomu chcem Trnavu predstaviť, že v akom meste bývaš a že ja ti to ukážem, tak reálne neviem nájsť fotku alebo video. Práve preto som sa rozhodol v čase pandémie, kedy je v uliciach početne menej ľudí ako za obyčajných dní, natočiť videjko, konkrétne cinematik na Trnavu. Takže si ho užívajte, hoďte follow, odber a like. A poďme na to.